Starka! No? Priniesli sme ti nejaké stieracie žreby. Dúfam, že Diana mala šťastnú ruku. Oj, zlatý kotlík, to je moja obľúbená. Tam môžeš vyhrať až 50 000 eur. Vieš čo, keď vyhrám, dám ti 10 000, čo povieš? To znie dobre a férovo. Ale nezabudnite na šťastnú ruku. No, v magickej paličke je hlavná výhra až 250 000 eur. Zotrieš 3 paličky a ča. Ozaj, a ešte sme ti priniesli, starka, aj nejaké tikety lotérie. Ukáž. Tu. Á. To som už pár rokov nepodala. Hlavná výhra tam je skoro 800 000. Čo? 800 000? Zlato moje, ak vyhrám, tak potom, keď umriem, tak ti odkážem všetky peniaze. Starka, ale ja nechcem, aby si zomrela. Čo? Ty si ma radšej necháš a oželieš 6 miliónov eur? Samozrejme, starka. A čo si sprostý?